Dobrý deň. V tomto videotutoriáli sa pozrieme, ako pridať nového používateľa do systému Refinery CMS. Ukážeme si, ako nastaviť rôzne oprávnenia podľa modulov, ako sa pod ním prihlásiť, odhlásiť, prípadne zresetovať mu zabudnuté heslo. Na začiatok sa musíte prihlásiť do vašeho Refinery CMS systému. Do URL adresy zadajte názov domény, na ktorej beží vaša stránka Refinery, a prihláste sa do vašeho Refinery CMS. V ľavom menu kliknite na modul používatelia a keď chcete pridať nového používateľa, tak kliknite pridať nového používateľa. Zadajte používateľové meno. Zadáme Johnny. Zadajte celé meno. Zadáme napríklad Johnny Tester. Zadajte existujúcu e-mail adresu. Zadám moju a vytvoríme mu heslo. Môžete mu povoliť prístup k modulom. My mu povolíme do fotogalérie a kalendára. Klikneme uložiť. Teraz bol tento používateľ vytvorený a môžete mu poslať prihlasovacie údaje, pod ktorými sa prihlási. My sa odhlásime a skúsime sa pod nimi prihlásiť. Ako vidíte, používateľ bol prihlásený a má prístup k dvom modulom: kalendár a fotogaléria.